Tento zákon, alebo všeobecne tá AML smernica a teda aj naša transpozícia rozlišuje pojem účtovník na základe toho, či je jeho činnosť podnikaním. Čiže ak som interný účtovník, zamestnanec v nejakej účtovnej jednotke, tak z pohľadu tejto smernice a tohto zákona nie som tou povinnou osobou, ktorá má všetky tieto povinnosti. Ale ak som externý účtovník alebo účtovná firma, ktorá vykonáva svoju činnosť vedenia účtovníctva na základe podnikateľského živnostenského oprávnenia, čiže podnikám, tak z titulu teda toho zákona som považovaná za účtovníka a teda za tú povinnú osobu, o ktorej sme doteraz hovorili a mám teda tie povinnosti. Potom teda tu máme ešte taký návod, že akým spôsobom by mali účtovníci a auditori vlastne postupovať alebo vyhodnocovať tie rizika smerom ku klientom. Čiže ak je tam nejaké nižšie riziko, tak by som mala teda ostať na úrovni iba takého nejakého štandardného sledovania a identifikácií tých jednotlivých transakcií. Ale ak je to vyššie riziko, že naozaj ten klient vyskočil niekde, že sa dostal na nejaký čierny zoznam a tak ďalej, tak by som mala určite zbystriť pozornosť a venovať teda viac času a pozornosti tej identifikácii a dôkladnejšie ju vykonávať aj monitorovať. No a od 1.1.25 máme teda zadefinované, že to podávanie tých hlásení o neobvyklých transakciách je možné pre všetky tie povinné osoby, čiže pre nás externých účtovníkov a účtovníčky. Je možné výlučne prostredníctvom webovej aplikácie, ktorá sa volá že GoAML. GoAML je nástroj, prostredníctvom ktorého budeme elektronicky podávať tie hlásenia o neobvyklých transakciách. Do tohto systému GoAML, alebo teda do tej aplikácie, sa musíme najprv registrovať. Toto je prvý krok, ktorý musíme urobiť. Je to teda všeobecná samostatná povinnosť pre všetky povinné osoby. Ak sme externý účtovník, ktorý už vykonáva túto činnosť pred nadobudnutím poslednej novely, ktorá bola 1.3. tohto roku 26, tak máme na registráciu do systému alebo aplikácie GoAML tzv. Prechodnú lehotu a musíme ju vykonať do 31.8. Takže tu nám prichádza do pozornosti nová ďalšia povinnosť. Ak sme externý účtovník, ktorý už vykonáva svoju činnosť ako podnikanie dlhšiu dobu, teda od nadobudnutia účinnosti tejto poslednej novely 1.3., tak máme povinnosť do 31.8. sa registrovať do tohto systému. Ak sme novovzniknutý účtovník, ktorý teda začal svoju činnosť vykonávať ako podnikanie po 1.3., tak sa musíme registrovať do 30 dní od teda vydania oprávnenia na vedenie účtovníctva. O tejto povinnosti nám hovorí paragraf 21 toho zákona 297 z roku 2008 po jeho poslednej novele, ktorá teda vstúpila do platnosti 1.3.2026. Konkrétne paragraf 21 teda hovorí, že povinná osoba je povinná zaregistrovať sa v informačnom systéme policajného zboru určenom na prijímanie a analýzu hlásení o neobvyklých obchodných operáciách do 30 dní od dňa, keď sa stala povinnou osobou, čiže pre tých nových a v rámci tých prechodných ustanovení k tejto novele pre nás už existujúcich je tá lehota na prihlásenie sa do 31.8.